Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu, tentokrát zo Šenkvíc, z reálnej akcie, ktorá sa tu koná, volá sa Kam za vínom do Šenkvíc. Ročník 2022, už 11. ročník tejto prehliadky šenkvíckych vinárstiev. Výbavičku máme, mapku, plánik, pohárik, poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Tu na námestí v Šenkviciach pred kultúrnym a informačným strediskom je výdajné miesto a tu začíname našu púť po Šenkviciach na akcii Kam za vínom Šenkvice 2022. Vedľa mňa stojí Ľuboš Petrík, predseda spolku vinohradnícky. Jak sa presne volá váš spolok? Spolok vinohradníkov a vinárov v Šenkviciach. V Šenkviciach. Máš túto krásnu funkciu. Ahoj. No a Ahoj. Povedz nám, čo to obnáša byť predsedom a pripraviť takúto akciu? Ako máte za sebou históriu a čo sa deje? Za vínom do Šenkvíc je tento rok už 11. krát, 11. ročník sme pripravovali. Je to relatívne veľa organizačných príprav, treba povedať, ale fakt je, že v tých posledných 11 rokoch nám a skoro vždycky vyšlo počasie, tak ako dneska. Dneska je nádherne. Dneska je nádherne. Podarilo sa nám vyhnúť všetkým koronovým obmedzeniam, čiže nemali sme žiadnu predstavku. A návštevníci, ktorí k nám chodia, tak sa nám naozaj že veľmi pravidelne vracajú. Snažíme sa vytvoriť takú veľmi komornú, vidieckú, vinohradnícku atmosféru. Toto podujatie, som povedal, že typické tým, že má každý rok napríklad svojho patróna. Je to konkrétny člen vinohradníckeho spolku. Ten je vidieť tu za nami na tom billboarde, áno, jeho karikatúra. Presne tak. A čo na ňu povedal? Ešte ako sa volá, povedz prosím ťa? Volá sa Jožko Jančo. A je spokojný s tým, jak vyzerá? Prerábali sme ho asi dvakrát, treba povedať, hej. Takže nebolo to úplne na prvý hop, ale myslím, že nakoniec to relatívne dobre vyšlo. Takže každý rok máme nejakého patrona, ktorý teda zastrešuje aj toto podujatie, ale všetky ostatné vinárske podujatia, ktoré robíme počas roka. Čiže to je také trochu iné oproti ostatným nejakým vinným cestám, ktoré aj tu na okolí prebiehajú. Máme tu druhý ročník takého, pracovne to voláme, dúfam, že sa teda nikto neurazí, odkladisko detí. Je to kúsoček od námestia. Ja myslím, ako trojdetný rodič, veľmi v pohode názov. Odkladisko. Poteší. Lani sme to vyskúšali, myslím, že to malo úspech a tento rok dúfam, že aj deťom, aj rodičom sa to bude páčiť. Čiže, prepáč, viem si to predstaviť dobre, že ľudia prídu, majú tu nejakú animáciu, dieťa za niekoľko hodín je len postarané. Áno. V zásade to gro toho času, to znamená, dneska je to od 2. do 20. hodiny je od to dieťa postarané. Super. Takže rodičia sa môžu v kľude poprechádzať. Trochu sme sa báli v lani, že nám tam rodičia tie deti pozabúdajú po tých prechádzkach vo vinárstvách, ale nič také sa nestalo našťastie, takže to dopadlo dobre. Máte ešte vychytávky, ja som si čítal na tom programe, že ten vláčik tu premáva? Premáva tu vláčik, blaváčik a samozrejme kývadlová doprava. Ten vláčik je takou akoby zaujímavou atrakciou. Obíde vlastne celé Šenkvice, rotuje tu počas celého podujatia. Máme k tomu ešte 3 mikrobusy, ktoré prevážajú zase v takom kývadlovom režime návštevníkov po Šenkviciach medzi pivnicami. To, čo je podľa mňa veľmi atraktívne a čo sa nám teda v posledných rokoch veľmi osvedčilo, je ľudová hudba, alebo tá folklórna muzika, ktorá chodí priamo po pivniciach. Tento rok máme 3 kapely, ktoré sa z tohto námestia rozídu po 14. hodine do jednotlivých pivníc. Každá pivnica, každé stanovisko má jedno vystúpenie, zhruba také 3/4 hodinkové. Je to naozaj veľmi, veľmi obľúbené. Dotvára to tú vinárskú atmosféru, o takú zaujímavú lokálnu kultúru. Perfektné. Bohatý program. Koľko ešte, spomeňme, kvantifikujme, že koľko pivníc je otvorených, koľko vinárov sa zúčastnilo tento rok? Máme 29 vinárov a 20 stanovísk, alebo 20 pivníc je otvorených. Tak to už naozaj, keď človek prejde, tak vie, ako chutia Šenkvice asi? Vinársky? Popravde, mne sa to v jednom ročníku naraz nikdy nepodarilo prejsť. To si myslím, že nemožné. Je to za hranicou fyzických možností asi? Tiež to tak vidím. Ale ja ešte viem o jednej vychytávke, ktorú máte v Šenkvicách, a to je naučný chodník. Áno. Mohli by sme sa ísť do neho pozrieť, že určite. Urobíš nám sprievod? Určite. Sa na to? Tak poďme tam.
Na zdravie. Teda my si medzi tým ešte samozrejme prejdeme nejaké pivničky po ceste, ale stretneme sa tam 2 hodky, OK? Dúfam, že sa nestratíme. Dohodneme sa, že sa stretneme. Hej. Na zdravie. Ak pozorne sledujete naše podcasty, tak viete, že vo vinárstve Carpe Diem sme boli nedávno, ešte tento rok. A sme tu znova, lebo je tu teraz akcia, ktorá je veľmi dôležitou súčasťou, okrem toho rýchlika, ktorý okolo nás teraz fičí, komunitného, aj vinárskeho, aj spoločenského života v Šenkviciach. A Peťo, ahoj. Ahoj, vítaj. Po krátkom čase, ale vidím, že ty si medzi tým zamakal a vytiahol si vínka z nového ročníka, tak to sa veľmi teším. Áno, áno. Na zdravie a pochvál sa, čo máte nového od našej návštevy? Vo februári sme veľkú časť nášho ročníka naflašovali. Ja som ti nalial Riesling Vlašský 2021, suché vínko zo Šenkvíc, jeden z najstarších viníc, o ktorých vlastne spracovávame hrozienko s krčou, takže skús. Naozaj. Suchučké, mladé, svieže, má mineralita, pekný vlašačik, taký malokarpatský, typický. Ano. Ty si spokojný, áno? Áno, veľmi, veľmi. Preto si nám hulial. Áno, preto som ho ulial a v podstate sa snažíme s najväčšou pravdepodobnosťou v blízkej dobe vysádzať vlašáky a veltliny. Takže toto je asi jedna z tých správnych volieb. To mi teraz nesedí, lebo ja si veľmi dobre pamätám ešte, že ty si hovoríš, že sa špecializujete a orientujete na novošľachtence a zrazu v zápätí tradičné odrody. Ja som ti vtedy hovoril, že sme v nejakých 2 fázach. Prvá fáza boli tie novošľachtence a potom tá ďalšia fáza budú tie tradičné odrody a vlastne myslím si, že sa dostávame do toho stavu, že kde by sme chceli vlastne vysadiť vlastné vinice, Rieslingu Vlašáku, veltlínu a Rieslingu rínskeho. Plány sú smelé, pomaly sa im darí naplňať. Pomaly, my sme minule boli len v interiéri a tento vonkajší okrem príchodu sme nevideli. Táto nádherná budova, fakt ma to fascinuje vždy, keď idem a vlastne my sme sa aj už dnes pozerali aj z kopca, výhľad na Šenkvice, toto tu úplne svieti táto budova. Áno, je to... To bol veľký kúsok, že ste tu zakotvili však. Áno, je to veľmi zaujímavá budova, ktorá v podstate postavená v roku 1939. Postavil ju, alebo teda navrhol ju pán profesor Emil Beluš a my sa vlastne snažíme ju zachovať a nejakým spôsobom ju obnoviť a budovať v podstate to vinárstvo rodinné tu v týchto priestoroch. My sme tu teraz, dá sa povedať, na takom štarte tejto akcie a ten prvý veľký návál sa ešte len očakáva. Koľko ľudí potrebuješ, aby ste takúto akciu pokryli? Koľko ľudí tu kmíta teraz vo vinárstve? No, to je rýchla otázka, ale odhadujem to možno takých 15 ľudí. Čiže ani sám to ty nevieš, áno? A kde to sa nedá, to je absolútne. Celá rodina a veľmi blízky známi. Všetci, čo majú ruky, nohy a... Áno, hej. Bez nich by som to neurobil sám, to sa proste nedá. My sa potrebujeme tým ľuďom venovať a to je to srdiečko, ktoré aj oni dávajú do toho. Áno, tak to som rád, že sa nám venuješ teraz ty. Ja si ešte dopijem to vínko, lebo vidím, že máš aj tú druhú vzorku. A teda povedz nám, že ako ty vidíš aj ten ročník, ten 21, lebo keď sme u vás boli, tak sme vlastne pili ešte len tú takú predprodukčnú verziu z Nerezu a veltlínu to bol. Áno. Teraz si vybral niečo iné. Áno. A jak by si ho teraz hodnotil, že kam ste sa posunuli s tým novým ročníkom? Môžem povedať, že v podstate je to za mňa veľmi pekný ročník s tým, že je charakteristický, aspoň u nás, v našich vinohradoch, vyšším obsahom kyselín, že sú svieže, expresívne, čo mne sa osobne veľmi páči, hlavne u suchých vínach a som prekvapený, že ako naozaj od februára sa to víno, keď sme ho fľašovali, už vyvíja v tej fľaši teraz, ako sa do určitej miery mení a zlepšuje. Toto môže byť ten príklad, Hibernál. Preto som vybral 2 vína. Jedna stará výsadba, Hibernál, prvá panenská úroda v režime bio. Ver alebo never, naozaj vinohrad, počet postrekov 0 v 3. roku života. Je to štýl takého sauvignonového, broskynového sauvignonu, veľmi sviežeho vína. A Hibernál to je totálne atypická odroda na Slovensku. Čo vás to napadlo? Že prečo Hibernál? Napadlo nás to práve kvôli tomu, že patrí medzi interšpecifické odrody a nie je potrebná práve taká silná chemická ochrana tohoto hrozna. Vlastne my týmto smerujeme celé vinárstvo. Čiže toto bola jedna z tých volieb. Áno, a predpokladám, že toto o tej odrode vedia aj ostatní. A prečo ostatní po nej nesiahajú potom? Ja si myslím, že to príde. To je otázka času, áno? V Šenkviciach máme 2 výsadby a postupne, čo počúvam, tak je to veľmi populárne a zaujímavé víno. Takže myslím si, že má to budúcnosť.
Tak toto má voči tomu Vlašaku úplne iný šmrnc, takú šťavnatosť oveľa vyššiu. Áno, mne to prípada... Také tu marhuľová trošku mi to ide. Marhuľa broskyňa. Ale suchučka úplne. Mám taký sauvignonový štýl, je tam trošku aj tej žihlavy. Veľmi vysoká taká sviežosť, tá dochuť tej šťavnatej kyseliny je v tom vínku. Úplne poslednú otázku dnes, ktorú ti položím. Ako sú pre vás dôležité takéto akcie? Alebo keby si to porovnal, že viem, že ste nám dali tú dôveru, že sme tu mohli byť s podcastom, versus akcie, keď sem prúdia, ešte nie teraz, ale o chvíľočku to vypukne, davy ľudí, že čo je pre teba dôležitejšie? Byť videný v tom svete virtuálnom, alebo si to tu tých veľa hodín odstáť a ulievať tie vínka a dookola o nich rozprávať ľuďom, ktorí prídu fyzicky vás navštíviť? Víno je o osobnom kontakte, o emócii, proste ľudia sa chcú stretávať a my sa chceme stretávať s konzumentami, ktorí konzumujú naše vína, pýtajú sa, akým spôsobom pristupujeme k vinohradu, k spracovaniu. Je to do určitej miery celková taká naša filozofia a to je na tom krásne. A ešte krajšie je to, že po tej 4., 5., 6. vzorke sa uvoľnia emócie, vznikajú nové priateľstvá a to je na tom krásne. Koľko nových priateľov očakávaš po dnešnej akcii? Veľmi veľa. Ďakujem pekne za rozhovor. Pekný deň. Keď sa niekto z vás vyberie na Kam za víno do Šenkvíc, tak môžete naraziť aj na hviezdy televíznej show Peče celé Slovensko. Alenka, Katka, ahojte. Ahoj. Alenka, ty máš dokonca rodinnú súvislosť, že vraj som počul s týmto. Áno, musím povedať, Carpate Diem. Áno, s Carpate Diem mám veľkú súvislosť. Peťo, majiteľ, je môj bratranec. Tak, svet je malý. A svet je malý, až východ-západ. A poprosil ma, aby som prišla reprezentovať tu nejaké koláče a show Peče celé Slovensko a jeho vinárstvo, tak veľmi rada som prijala pozvanie a som tu. A ešte som počul, že vraj tento recept na tento presne koláč, ktorý pomenuj ty, je spojený s vínom. Áno. Je to pravda? Áno. Tak konkrétne tieto košičky sú plnené višňovým krémom s červeným vínom a krémom patissier. Katka, čo na to hovoríš? Ochutnala si? Ja som ich chutnala, lebo Alenka ich piekla aj v show a boli unikátne, výnimočné. A aké víno si tam použila to červené? Pamätáš si konkrétne? Frankovku. Koho? Neviem. Peťovú? Určite Peťovú, akože ochutnáte, hneď zistíte Katka, tú poď, lahodnú môžeš chuť. ochutnať tomu vínku. Hodí sa to? Určite áno. Tak ochutnáme to, dobre? Poď. Aj toto patrí vinárskym akciám. A cítiš tam to víno podzadí? Je tam cítiť. Cítim. No áno, je tam cítiť. Výborné. Ďalšou zastávkou na našom putovaní po šenkvických pivniciach je vinárstvo Kozara. Vítajte páni, Peťo, Bráňo, ahoj. Vy máte premiéru v našom podcaste, vy ste sa ešte neobjavili zatiaľ ani raz a teraz ste nabrali odvahu. To najlepšie nakoniec. Najlepšie nakoniec. My ešte nekončíme, ale jak povieš. A vidím, že ste si nachystali nejaké privítacie vínka, tak sa prezentujte páni a neviem, kto si z vás zoberie prvý slovo a povedzte, kto ste, čo ste. Je tu vedľa nás tabula, ktorú je vidieť, že fungujete od roku 2015. Tak mladé vinárstvo. Ako sa mladé dynamické vinárstvo? Mladé vinárstvo, tak by som povedal. A teraz začneme tým vínom, najprv si nalejeme Veltlín zelený. Ďakujem. Veltlín zelený 2021, ktorý má prihlastok Krio. Je to suché víno s prihlaskom neskorý zber. A tým by sme mohli začať. Ahoj, určite začneme s ním. Na zdravie. Tak nám teda predstav. Na zdravie. Čo ste za vinárstvo? Kde ste sa tu vzali v tejto tichej časti Šenkvíc? Tak zdali sme sa tu v podstate ako dvaja kamaráti, ktorí sa rozhodli, že budú pokračovať vo vinárstve, ktoré robili už predtým ich otcovia. Peťo je aj vyučený vinár, vyučený, má aj vysokú školu, takže špecifikáciou školu na to má určite lepšiu ako ja, ktorý je úplne amatér. A vidím, že má svojho hovorcu, Peťo, že tu za neho hovoríš ty? Ja začnem takto, Peťo bude hovoriť o tom víne. Takže začali sme takto a začali sme ako kamaráti, potom ako neskoršie ako kolegovia a zhodli sme sa, že by sme mohli v tom pokračovať v nejakých lepších priestoroch, aby to bolo pre nás jednoduchšie. No tak popri tom víne sme sa rozhodli, že spravíme nejakú pivnicu, ktorá stojí za nami a budeme robiť vína trošku hygienickejším spôsobom, na nejakej lepšej úrovni.
také moderné úrovne, ako naši otcovia. Ja som myslel, že či nepodpichuješ do konkurencie teraz. Konkurencia tu je veľmi dobrá, my sme všetci kamaráti a robí to na úrovni. Ale tak, aby sme to robili trošku lepšie ako naši otcovia, aby sme to mohli trošku posunúť dopredu, lebo sa mi zdá, že ten náš región, tá naša oblasť vinohradnícka má veľký potenciál. A preto sme sa rozhodli, že spravíme to trošku lepšie, aj pre nás pohodlnejšie. A tak, aby to mohlo prípadne nás do budúcnosti nejakým spôsobom uživiť. Takže v roku 2014 môžeme sa rozhodli, že budeme stavať pivnicu novú. V 2015 sme už pivnicu dostavili, aj sme robili prvé vína. A teraz je tu už v podstate 6. rok, čo robíme vína. Každý rok sa nám darí zatiaľ robiť trošku viac toho vína, ale každopádne chceme skončiť ako malé vinárstvo, ktoré nenájdete v retaili, nenájdete v nejakej väčšej distribúcii, ale ktoré si tí ľudia budú hľadať a budú sa k nám pravidelne vrácať. Takže to je tá vec. A ešte k tým našim otcom chcem povedať, že oni začali robiť niečo a my sa chceme mať venovať sa práve tomu, kde oni skončili, lebo tu sa niekedy na každej ulici bolo 10-20 vinárov, ale pomaličky to odchádza, končí to, tie vinohrady zanikajú. Ale my sa chceme vrátiť tým pôvodným odrodom, ako sú Veltlín, Vlašák, ako je Frankovka, ktoré sem patria. Práve ten Veltlín teraz pijeme a môžeme k tomu niečo povedať, Peťo. Ja poviem za seba najprv, jak môžem, teda veľmi pekná vôňa, čistota ovocnosti, také jemná korenistosť je tam. Peťo, pochvál sa, poď, tvoja robota. Takže není sme len vinárstvo, ale aj vinohradníctvo, to chcem podotknúť. Tento Veltlín je z našej produkcie, z našich vinohradov, ktoré obrábame a staráme sa o nich. Takže je to zo 40-ročného vinohradu. Tak to je tam cítiť v tom vínku, no. Z Kozare, vlastne vinohrad Kozare v Šenkviciach. A je robenou tou kryotechnológiou, takže v základe rmut sa podchladí, nechá sa naležať niekoľko hodín, potom sa vylisuje pri nízkych teplotách a tým sa dosiahne táto zaujímavá aromatika. Ale krásne to víno, aj šťavnaté, aj v chuti, aj minerály tam. Toto víno, Veltlín, ja si takto predstavím malokarpatský Veltlín. Šmrcovná kyselinka, má to šťavu, má to intenzitu. Jemne také možno aj citrusový nádych. Hej, to je vďaka tej oblasti, kde sme, tu sú hlboké sprášové pôdy, ktoré sú vápenaté, čiže tie kyseliny tu nerobia žiadny problém. Tie sú tu v každom roku dobre. Veľmi pekné. Trošku veľa vzorky si ulial, akože viem, že ešte chceme dneska predstaviť druhé víno, teda, tak sme sa dohodli. Keď je také dobre, tak ho musíš vypiť. Určite rád, ale tak ešte deň je pred nami. A ako sú pre vás dôležité takéto akcie, ako je dnes Kam za vínom do Šenkvíc, že je pre vás dôležitejšia prezentácia na nejakých, ja neviem, aby ste boli videní na internete, alebo videní vo virtuálnom svete, alebo sa konkrétne stretnú s tým konkrétnym človekom, ktorý si váži tú cestu a príde k vám až sem do Šenkvíc. Toto je pre nás najviac, lebo ja si myslím, že to víno je konzervatívny produkt, ktorý človek musí ochutnať. A aj keď je k tomu pekná reklama, môže mať víno pekný dizajn, pekné meno, tak keď to ochutnám a nechutí mi to, nepomôže mi pekný dizajn. Ale keď Stalo sa to niekedy, že si mal pekný dizajn a pekné veci okolo a potom ten samotný produkt nebol to práve orechové? Určite áno, ale tak to je taká všeobecná poučka, že toto víno je ten produkt taký, aký je a človek to proste ochutná a to je narovné s potravinami. Keď je to pekne zabalené, kúpite si to raz, dvakrát, ale podstatné je to ochutnať. Na to sú práve tieto akcie. Keď prídu ľudia, ochutnajú to a obrovská väčšina ľudí sa k nám vracia späť a tu si kúpujú u nás víno. Takže to je takým aj vysvedčením pre nás, že to víno je dobré alebo že sa im to proste páči. A sedí to s vašou filozofiou, že ich chcete pritiahnuť, aby si napriamo kupovali víno Chceme, u nás? aby si kupovali u nás. Samozrejme ponúkame víno aj vo nejakých vinotékach, ale toto je pre nás takou spätnou väzbou, ktorá nám povie, že je to dobré. To sa páči a tým smerom máme ísť ďalej. A kto je z vás dvoch tá prvá osoba, s ktorým sa tí ľudia stretnú, ktorí si sem prídu kúpiť to víno, že kto tu viacej času trávi a reálne sa s tými zákazníkmi stretne? Peťo. Ja som Ty to vieš peknejšie hovoriť, ty si hovorca za vinárstvo. Ja som skôr technológ a starám sa o vinohrady a o víno. Finalizácia vína, celá tá výroba je Peťová robota. Hovorí pravdu, Braňo? Áno, a Braňo je obchodník vlastne, takže... Už mi to zapadlo do seba. Áno. A keď Peťo potrebuje niečo ochutnať, tak idem prvý ja, potom zavolám ešte nejakých kamarátov, pokuštujeme, ale Peťo má vlastné laboratórium na jazyku, on to väčšinou. My sme sa stretli ako hodnotitelia aj na súťaži na vinných trhoch v Pezinku, takže viem, že
áno, že vieš to zhodnotiť aj pochváliť tie cudzie vínka, ale poďme sa ešte pochváliť, keď sme sa už teda dohodli a pre zmenu tu máme teraz červené víno, že zase niečo vaše a som zvedavý teda, čo ste vybrali. No, Peťo, teraz je na tebe. Cabernet Sauvignon, ročník 2019. Takisto hrozno pochádza z našich viníc, ktoré sú v Šenkviciach, cerovské podcesty. A je to hrozno, ktoré nechávame prezrievať. Vlastne Cabernet Sauvignon, ktorý nechávame prezrievať. Takže oberáme až, môžem pozrieť, v novembri. Začiatkom novembra. Začiatkom novembra. A koľko je schopné tu dozrieť taký Cabernet v týchto podmienkach šenkvických? Tento má 24 cukornatosť. A vlastne hlavne kvôli tým kyselinkám, že aby padli dole, aby sa predýchali, aby to víno bolo také, myslím si, že také južanského typu. A ďalšia vec je, že vyzrávanie v súdoch. Tak toto víno vyzrávalo v 225 litrových súdoch 18 mesiacov. Je to taký výber zo súdov, vlastne najlepšie francúzske súdy. A týmto zrením vlastne dosiahne, vlastne myslím, takúto harmóniu a takúto pikantnosť, ktorá je na konci. Súhlasím s tom, dobre si poznám na tú pikantnosť. Je to primárne veľmi ovocné, je tam cítiť aj do tých súdov, ale zároveň víno taký veľmi pikantný dojaz a napriek tomu, že si hovoril o vypadajúcich kyselinkách, myslím si, že stále ich má dosť. Je to taký skôr severnejší typ Cabernetu, že z južných oblastí inak vyzerajú trošku. Ale to je zase naše plus, treba to vydvihnúť. Áno, že to je vlastne však lokálny produkt a kvôli tomu sme v Šenkviciach, že tak. proste tie vína sú tu také a vy ukazujete ľuďom, že toto sa nám páči a keď sa to páči im a zapadne to do seba, tak to je úplne ideálna informácia. Ročník 2018 bol taký, že čo mal nižšie kyseliny, teraz si spomínam a potom ročník 21 bude takisto perfektný, ktorý zrie v súdoch. Páni, ďakujem veľmi pekne za pekné dve vzorky, za to, že ste nám predstavili vaše vinárstvo. Premiéru máte za sebou, dúfam, že keď sa budete vidieť na obraze, že budete so sebou spokojní so svojím výkonom. Určite. Ďakujem. A my si ešte niečo prechutnáme a ideme sa pozrieť na ďalšie pivničky. Na zdravie. Na zdravie. Tak ako sme sa dohodli s Ľubošom, tak sme sa stretli na naučnom chodníku pri obecnom dome v centre Šenkvíc. Pribudla nám tu nová tvár, Tibor Ruman, ktorý je otcom tohoto projektu, ale nám tu beží veľa projektov, by sme sa o tom medzi tým bavili. Tak nám predstav aspoň jeden z nich. Bežia nám tu také akoby dva hlavné projekty. Jeden je víno garantované pôvodu, a druhý je tento naučný chodník, on je taký trošku starší, o tom možno trošku viacej povie Tibor. Víno garantované pôvodu je úplne nový projekt aj na Slovensku, nielen v Šenkviciach. V Šenkviciach robíme pilot toho projektu. Takou hlavnou motiváciou, prečo táto iniciatíva vznikla, je podporiť vinárov, ktorí robia víno zo slovenského hrozna. A aby spotrebiteľ veľmi ľahko vedel odlíšiť, z ktorého hrozna je to víno vyrobené. Na to celé bola vytvorená nejaká technológia, proces, ako prebiehajú rôzne kontrolné mechanizmy, vrátane teda špecifického označovania toho vína, ktoré je vyrobené zo slovenského hrozna. A celú tú procedúru, niečo ako rodný list toho vína si vie spotrebiteľ pozrieť na špeciálnej stránke www.wine a overiť si, že či to víno bolo robené naozaj zo slovenského hrozna a ako vyzerá ten rodný list, v ktorom vinohrade bolo dopestované, ktorý vinohradník ho dopestoval a ktorý vinár to víno vyrobil. A vy ste obec, kde sa to rozbieha vlastne, áno? Že my štartujeme, pilot, treba povedať, že takým jednou z dôležitých osôb je Ivan Zálesky, ktorý túto myšlienku priniesol a pomáhajú rozvíjať. My sme spolu s Ivanom v Šenkviciach spustili pilotný projekt. To znamená, že tento projekt zatiaľ beží iba v Šenkviciach, iba šenkvickými vinármi. A aj dneska vlastne trochu slávnostne, alebo to tak unikátne vedia prvýkrát priatelia vína ochutnať víno garantovaného pôvodu pod touto značkou. Pár desiatok tých vzoriek. Pár desiatok, myslím, že ich niekde okolo 60 vzoriek sa nazbieralo za posledné mesiace v celom tom koncepte a šenkvickí vinári sa toho zúčastnili pomerne aktívne. Držím vám palce. Tibor, čo hovoríš na toto tvoje dietko tu?
čo tu vyrástlo v Šenkviciach? No, samozrejme. Keby si mal predstaviť teraz ľuďom, ktorí o ňom v živote nepočuli, čo by si nám povedal, aby si ich namotivoval prísť do Šenkvíc a pozrieť si to tu? Čo nás k tomu motivovalo? Motivovalo nás k tomu to, že sme v podstate tie spôsoby vedenia viniča sa rokmi nejakým spôsobom vyvíjali a našim cieľom bolo ukázať hlavne tým mladším ľuďom, ktorí sa o kultúru viniča zaujímajú, ako sa tie spôsoby vedenia vyvíjali. Takže spravili sme tu taký kvázi náučný chodník, kde sú spôsoby vedenia od tých najstarších, to znamená vedenie na hlavu, kedy ešte ľudia nepoznali drôtenky, kovové, betónové, podobne stĺpiky, až po tie sofistikované drôtenky. Čiže návštevník, ktorý do Šenkvíc príde, okrem toho, že ochutná nejaké víno, aj VGP, tak má možnosť vidieť spôsoby, jak kedy ľudia vinič pestovali a jak sa pestuje vinič dnes. Výborný nápad, kvitujem, to si veľmi cením. My zároveň máme uliaté jedno špecifické víno, v ktorom máš tiež veľmi zásadné prsty. Vedel by si nám ho predstaviť, prosím ťa? No, to je strašne zložitá vec. Pre mňa je tak to... Tak jednoducho, skúsme to skrátiť. Pre mňa je to víno na Guinnessovú knihu rekordov, lebo v tejto jednej fľaši máme naakumulovaných 800 odrôd viniča hroznorodého z 12 štátov sveta. Dostal som sa k tomu tak, že v Šenkviciach zhodou okolností sídlila výskumná stanica Vinohradnícka vinárska. Viete, že tu máme na Slovensku osobnosť pani Pospíšilovej, ktorá vytvorila unikátnych 28 slovenských novošľachtených odrôd. Ale vlastne predtým, než celý tento proces začal, sme museli sústrediť odrody z celého sveta. Čiže je to tzv. Svetová zbierka, alebo svetový sortiment. Slovo svetový sme využili do toho vína. Tento svetový sortiment sa nachádza na lokalite Noviny a vytvorili sme kuvéčko Svetové noviny, čiže víno z 800 odrôd z 12 štátov sveta. Pijeme dneska druhý ročník, pretože nás k tomu viedla v roku 2020 taká myšlienka, že trošku celý tento proces, ktorý ľudia nepoznajú, spropagovať. Tak sme vytvorili prvé víno, nejakých pár fliaš. Stretli sme sa s obrovským záujmom z vinoték, z ľudí mimo fachu. Je to v podstate unikátny projekt. Treba povedať to, že unikátne na tom možno není ten charakter toho vína, ale ten príbeh, ktorý za tým stojí. Pretože skutočne tá zbierka tých 800 odrôd, to je jeden ker zo Španielska, druhý z Francúzska, tretí z Odesy. A teraz celé to sklbiť a dať to jednej fľaši, tak to je niečo úžasné. Ešte aby to bolo pitné a chutné. Čo sa podarilo v tomto prípade? Áno, tak tento ročník 2021, ktorý teraz pijeme, odráža trošku aj ten charakter toho ročníka 2021. Výborná slnečná jeseň. Preniesli sa do toho vína všetky tie aromatické látky. To víno máme jemne pikantné, sú tam také ušľachtilé kyselinky, víno je jemne limetkové, výborný darček, výborná myšlienka a vlastne je to celá tá myšlienka sa zniesla v tom, že sme chceli poďakovať 3 generáciám za šľachtiteľov, ktorí nejaké takéto unikátne dielo, že zozbierali tieto odrody, vytvorili. Ďakujem veľmi pekne. Ešte sme nespomenuli jednu dôležitú vec, kto to víno vinifikoval. Ja to viem, ale nech to vedia aj diváci, poslucháči. My sme chceli všetko, aby bolo natúr šenkvické, čiže hrozno som dopestoval ja, s obrábaním vinohradu svetového sortimentu a s celou vinifikáciou mi pomáha firma Karpatská perla v Šenkviciach. Etiketu nám navrhla šenkvická maliarka, pani Stránska, a celú grafiku takisto nám robil šenkvický grafik, pán Kuchta. Čiže celá filozofia a kým sme to dostali do tejto podoby, tak za tým stoja všetko šenkvickí ľudia. Dokonalý projekt, zvládnutý do posledného detailu. Ďakujem veľmi pekne za túto krásnu vzorku a za predstavenie tohto priestoru. Ľuboš, aj tebe za asistenciu. A my si ešte ideme pozrieť nejaké vinárstvo, lebo ešte deň je v rozpuku a je tu veľa toho, čo na pozeranie v Šenkviciach. Poďme na to. Na zdravie. Jednou zo zásadných zastávok v Šenkviciach, keď sa sem vyberiete na víno, je Karpatská perla, kde sme my už boli s podcastom. Je to už takmer rok, Laco. Áno, tak čas beží. Čas beží a preto sme tu znova teraz. A vy ste medzi tým spracovali nový ročník, tak sa pochválte, že čo sa udialo za ten čas, čo sme vtedy
vieš, ktoré veci sme stihli prebrať. Pribudla tu nová tvár Peter, ktorý sa vtedy neprezentoval. Tak je to môj táď a už tu robí dlhšie v našom vinárstve a hlavne tej somelierskej časti, tomu sa venuje. No a čo je nového? No, máme krásny ročník za sebou a veľmi veľa krásnych vín, hej, lebo ten ročník bol... Nepoznám vinára asi na Slovensku, ktorý by sa sťažoval na kvalitu hrozna ročníku 2021, čiže veľký potenciál v bielých, rúžových a keď počkáme, možno aj v červených. Hovoríš o potenciáli, aby som si rád okoštoval ten potenciál, že či... Tak, poďme na to. Nefabuluješ trošku? Je to pravda? Peťo, nech sa páči. Ako prvú vzorku sme si prichystali Sauvignon Blanc zo Suchého vrchu, ročník 2021. Je to víno takého herbálneho charakteru, veľmi príjemné, ovocné vo vôni aj v chuti. Ochutnaj a povedz sám, čo si o tom myslíš. My potrebujeme tú spätnú väzbu aj od rôznych osobností vo víne, aj vo svete, aby sme si to vedeli... Vo svete? Ďakujem za lichotku. Ahoj. Skompletizovať. Ochutnáme si. No, tam herbálna aromatika sedí, to súhlasím. Svieže, šťavnaté. Také typické pre ten ročník 2021. Je to také viac ten slovenskejší štýl Sauvignonu. Že nie je taký prvoplánový, áno, je to v pohode. Nie je to hrané na egreža, na žihlavku, ale viac na také iné rozmery trošku. Ale má to dosť taký ovocný rozmer, hej, že tá vinohranická broskyňa sa to objaví. A kedy sa tam objaví tá vaša vinohradnická čerešňa legendárna? V tých vínach, povedz. Tak ja to neviem kedy, ale toto je iná poloha, to je zo Suchého vrchu. Áno, to je ten podstatný rozdiel. Hej, ale Sauvignon, čerešňa, to neviem kedy. V každom prípade veľmi pekné, expresívne víno, ako ja hovorím, že také, že tam príde úplne taká kúsavosť, ak by som nazval. Áno, šťavnatosť. A mňa veľmi baví, že tá aromatika nie je taká prestrelená naozaj, že je to proste víno, aké sme zvyknutí, že skôr decentnejšia aromatika. Hej. Ale to, čo si povedal, hej, že aj v tej chuti tam cítiť aj tú štruktúru. A to je možno typické pre ročník 2021. Bol to nádherný ročník v tom, že možno aj tá pranostika, studený maj, stodole raj, mali sme taký maj, dosť nám vtedy padlo vlahy. Potom prišlo také teplejšie obdobie a sme sa zlakli, hej, ten júl bol veľmi teplý, potom sa to nejak ustálilo, ale proste nádherná ryseň a krásne zdravé hrozno. A to je základ, hej. Peťo, to sa ti potom ľahko prezentujú na akciách vinárstva takéto vína, že? Keď sa vydarí týmto spôsobom. Musím povedať, že to je veľmi obľúbené a jeden z najlepších Sauvignonov, ako sme kedy dorebili. Čiže sami zákazníci si ho chvália, víno sa samé predáva. Netreba robiť veľkú... Počkaj, same sa predávať, na čo ste tu potom dnes? Na čo sme tu my? Tak musíme im ho dať ochutnať. Áno, ale niekedy stačí otvoriť, dať ochutnať a ľudia stichnú a nepovedia niekedy nič, proste ochutnajú a to je ten moment, keď môžeme povedať, že to víno je naozaj perfektné. Pardon, ty čakáš vlastne spätnú reakciu, spätnú väzbu, že nechvíľu pochvália, oni stichnú, že... Oni sú všetci Takže ju nedostanete. Dobre, ešte sme prišli dnes. Áno. Ja som vínko pochválil, veľmi pekné. Udialo sa niečo aj mimo vín a mimo to, že prišiel nový ročník. Cítite nejakú, ja neviem, u ľudí, ktorí holdujú vínu, že prichádza ich viac, prichádzajú nové tváre, alebo je pre vás dôležité dnes byť na takýchto akciách, ako je Kam za vínom do Šenkvíc, tu fyzicky, predpokladám, že vo vašom vinárskej pošte minimálne 20 osôb, aby ste to celé ošéfovali a stretnúť sa s tými ľuďmi? Tak je to veľmi dôležité a cítiť proste, že ten určitý hlad, hej, po podobných akciách, hej, lebo vlastne celý ten život takýto a tá prezentácia pre verejnosť a rôzne tieto akcie, ktoré sú s tým súvisia, sa trošku vtesnal možno do pár mesiacov, hej. A tí ľudia boli zvyknutí niekde chodiť a ochutnávať a proste holdovať tomu. No a cítiť vyslovene to, že... trošku, lebo sa to nedalo. No tak nikde nebolo toľko lístkov predaných na šenkvických otvorených pivniciach ako tento rok, hej. Takže to je aj taká známka, že proste ľudia chcú ísť von a chcú to ochutnať, lebo boli dlho zavretí, no. A chýba im to. Peťo, ukážeš nám aj to ďalšie vínko, prosím ťa? No, tak ja toto... To sme mal ten devín.
Ulieva teda akože také trošku nedegustačné vzorky, ale však dopraje ste v rodine, tak ti dopraje, vieš. Áno, tak ja toto skúsim. Medzi časom to odprezentujem. Je to Devín z ročníku 2021. To víno polosuché, je to z vinohradu Suchý vrch, ten istý vinohrad. Je to víno, ktoré nám získalo viacero pekných ocenení už aj vo svete. Získalo to zlatú medailu v Paríži a včera sme získali vlastne informáciu, že má to šampióna aj v Prahe, na Prague Wine Trophy. Super. Opäť je to taká spätná väzba, ktorú my naozaj potrebujeme a nielen od zákazníkov, ale aj od profesionálov. A ochutná je to aj ty. Ja som veľmi zvedavý, čo na to povieš. Dobre. Viac si o tom rozprávať nebudem. Áno. Mňa zaujala tá nálepka, že prečo vyzdvihujete, teda ja tak trošku šípim, prečo, že to víno, ako to je presne napísané, viac zdravia, menej histamínu. Tak vieš, tá dnešná doba prináša rôzne intolerancie a my sme sa tomu trošku zamerali a snažíme sa u každého vína si dať urobiť rozbor a naozaj spýtal si sa, že čo také nové, naozaj my v tej vinici robíme v biorežime, už ideme 4. rok. Čiže zameriavame sa na to, aby sme čo najviac vytlačili, nazvem to, ľudové chémiu z celého výrobného procesu, či z pestovania hrozna, alebo priamo pri spôsobe výrobe vína priamo v pivnici. No a ono sa to ozrkadluje potom aj v tom víne. Ten proces nejaký čas trvá, hej, ale naozaj tie vína z hľadiska toho, že ten obsah histamínu je prakticky nedetekovateľný, lebo proste s tými metodami, tak môžeme sa pochváliť aj tým, že naozaj je tam nízka hodnota. A vzhľadom na to, že komunikujeme so zákazníkmi, tak väčšinou je to o tom, tá odpoveď, tá spätná väzba, nechcem povedať, že to funguje, ale proste nemajú tí ľudia s tým problém. Je to cesta, ktorú sa chcete uberať? Že toto je nejaké smerovanie, alebo to len, že tak vyšlo? Vychádza nám to pri tých vínach, ale to je odraz toho, akým spôsobom k ním pristupujeme. Čiže nie len v pivnici, ale aj vo vinici. A toto je naša cesta, na ktorú sme sa vydali, robiť čo najviac naturálnym spôsobom naše vína. A začíname ale vo vinohrade. Kvitujem, veľmi ma aj toto víno baví. Nemám problém s tým histamínom sám osobne, ale toto víno zase na Devín, pre mňa decentná aromatika, že nie je to, že na prvú, že človeka toho horí a odpadá z aromatiky. Neskutočná šťavnatosť, veľmi pekne zapracovaný cukor s kyselinkou, že tam ten cukor mi absolútne tam netrčí, je to naozaj v tom tele veľmi, veľmi dlhá dochuť, taká aj kvetinovosť, krásne víno. Fakt. To je taký... Ja keby som mal na súťaži, určite idem do zlata, bez problémov. Ja Skôr by som ešte rozmýšľal, či aj tam tie vyššie známky, z 90 by som sa šplhal. Tak krásne sme víno, radi za takú odozvu. Ale je to z môjho pohľadu taký typický reprezentant, tejto odrody Devín, lebo Devín má charakter až vtedy, keď sa tam vytvoria cibeby. Keď ten strapec vyzerá z časti, že tam vidieť naozaj cibeby a z časti sú krásne zdravé bobule a máš tam aj tú stopu toho Devínu, hej. A my to oberáme pri vyššej cukornatosti, tak potom sme si povedali, hej, že aby ten výsledok, nie je to suché víno, ale je to polosuché, má to 11 gramov zbytkového cukru, ale tej odrode a tomu vínu to svedčí. Krásne. My tu máme pred nami ešte takéto nádherný tanier, ktorý nás sem priniesol Laci Horňáček, ktorého sme už stretli u vás v podcaste ako hostia, ktorý tu dnes varí. To je jedna zo špecialít. Čo tu ešte máte okrem takýchto vychytávok, že tu Laci prišiel ako známa kulinárska tvár? No tak hlavne on, to je hlavná hviezda. A toto vyzerá veľmi dobre, hneď keď vypneme kameru, sa do toho pustím určite. Áno, tak je to typické jedlo, alebo typické pre náš región, hej. Rakúsko-Uhorská, aby som sa správne trafil, typická štrúdla, ale nie sladká, ale slaná. Máme špenát? Losos? No, špenát a losos. Kombinácia špenátu a lososu a robíme aj s telacím mäsom, aj s bravčovým mäsom alebo so syrom. Ale na takýto účel skúšame to bol jeho nápad, je to taký nový smer a zatiaľ tá odozva je veľmi, veľmi pozitívna, tým ľuďom sa to páči, nie?
Odozva je veľmi dobrá, je to v modernom šate, niečo staré, oprášené, vyťahnuté zo šuflíka. Tak. Treba prísť ochutnať. Áno. Niekedy prísť, my to ochutnáme. My to teraz ochutnáme, ľudia, ktorí tu vidia neskôr, prídu ochutnať na budúce akcie, medzi tým vidia, že tu prúdia davy ľudí, tak choďte sa venovať vašim budúcim hostom a zákazníkom a ďakujem za návštevu, my ideme ďalej. Ďakujeme. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. Pozdravím. Kam za vínom do Šenkvíc nás zavialo aj na kopec k známej tvári Eugen Jurášek. Ahoj. Ahoj, ahoj. Oh. Sme zakotvili na tejto nádhernej terase, my sme tu už na návšteve boli presne pred rokom, jak si dobre pamätám. Medzi tým pozerám, že si vytiahol aj nové vínka, nové ročníky a túto fantastickú terasu, z ktorej je taký výhľad na Šenkvice, že sa sem naozaj oplatí zájsť. Čo máte nového za ten rok? Pochvál sa. No, rok bol taký, aký bol. Vieme, že prešla korona, druhá vlna, boli ťažká ako doba, uzatvorené priestory, nedalo sa moc tých akcií robiť, ale pri tej všetkej biede sa nám podarilo celú produkciu v podstate predať a umiestniť niekde. Takže v podstate preto aj dneska už ponúkame nové vínka. Aj sa odprezentuješ s ním? Či budeme sa len pozerať na flašku? Ja neviem, len... No dobre, tak vyskúšame takto bublinky na začiatok. Frizante podľa obalu? Frizante podľa obalu. Biele. Vínko pochádza tuto z tohto vinohradu. Akurát, čo sníma kamera za nami, je presne vinohrad, odkiaľ to vínko pochádza. Každý rok ho robíme. Minulý rok sme vyhrali vo Viedni s tým súťaž. Uvidím, ako to bude teraz. Aj tohto roku sme ho zaradili. Na zdravie. Vítaj u nás na tej našej novej terase. Poznám, že nemáte napísané na etikete odrodu, takže to je kúve nejakých viacerých odrôd? Kúvečko, tu zo záhrady. Je to taký zvláštny mix hrozien, ktoré posadil môj svokor a nikto nevie, čo všetko tam je. Ale v podstate je to polovica vlašakov, polovica veltlínu. A niečo také voňavé je tam. A stále ten klč hľadám v tom vinohrade a neviem ho nájsť, ktorý to presne je. Ale urobí krásnu aromatiku tomu vínu. Spraví tomu krásnu aromatiku, presne je to vždycky. To, čo by malo frizante asi mať, čo od toho ľudia vyžadujú. Áno, naozaj. Je tam taká tramínová stopa, by som povedal, nejakého a veľmi pekné šťavnaté. Aj trošku zvyškový cukor, také ľúbivé vínko. Áno. Tu na tú terasu akurát, myslím. A to je úplne čerstvá záležitosť, som počul, táto terasa. Áno. Že sme prví asi, ktorí na nej teraz vybehli? Toto je absolútna premiéra, by som povedal. S mojím zaťom sme sa tu vytrapili asi 2 týždne. Najprv sme sa vyhádali, že ako neviem, to či o tomto chceme sa rozprávať, ak ste sa vyhádali. Ale v podstate vyhádali. Nie, len sme chceli každý, aby to bolo dobré. Je to taká záležitosť, kde sme zväčšili s tým pádom kapacitu. Keď teda nadviažem na tú otázku, v podstate dneska tu vieme umiestniť celý autobus ľudí, ktorí by sa mohli prísť. Chceli by sme robiť a pokračovať v nejakých inventoch, podnikových akciách, proste takých stretnutí srdečných, dokonca aj svadby a podobné veci, ak by sa... Perfektno. Toto mi hneď napadlo, keď som videl tento priestor, že tu by sa normálne aj taká kapelka zmestila, aj ľudia. A dole sme to už u vás videli v predošlom podcaste. Áno, v predošlom podcaste ste to tam pofotili, takže toto je taká úplná novota. Takže tak, čo sa týka ročníka vín, keď teda môžeme povedať, tak vínka v podstate... Tento ročník bol výnimočný, by som povedal, na vína ako také. Boli dobre v kyselinách, boli dobre v cukornatosti. Takže tento ročník myslím, že každý vínár bude dosť dobre chváliť a hodnotiť. Musím povedať, že aj červené vína výnimočné mali dosť vysoké kyseliny, tým pádom budú na dlhšie uskladnenie, budú dlhšie do baríkov, na dlhšie uskladnenie, tým pádom budú zrelšie, kvalitnejšie, myslím, čo sa tohoto Čiže týka. určite sa ľudia majú na čo tešiť. Asi, ale môžeme okostovať aj niečo iné, ako frizante. Keď chváliš ten ročník, tak mali by si to potvrdiť kontrolnou vzorkou druhou. A tam už som si prečítal, že veltlínske zelené. Kontrolná vzorka, veltlínske zelené. Či tvoje slova majú oporu aj naozaj v tom víne, tak hneď to posúdime. Veltlín máte odkiaľ?
Veltlín je náš vlastný z Vinohradu, z Limbachu, z farárskeho. Dali sme sa dokopy s chlapcami, ktorí ako vieme, nechválne dopadlo družstvo limbašské a v podstate sa prestali starať o vinohrady. Tak sme sa dali dokopy s chlapcami, Púček a spol a obrávame spolu tam ten vinohrad. Ja poznám viacero vín z toho vinohradu a toto žôvoní má krásnu korenistú aromatiku toho Veltlínu. Môže byť typicky malokarpatský. Jemná kyselinka. Suchá, jemná kyselina, presné. Suché víno. Dobre. Som rád, že sme tu znova po roku zavítali, že ste nám ukázali, čo máte nové. Koľko ešte mi povedz, ľudí očakávate dnes na akcii? Budete to stíhať? Alebo koľko ľudí treba, keď očakávate, že bude nejaká akcia? Že bude, v prvom rade... Som počul, že vraj 1000 stupeniek je predaných až? Áno, je to pravda. Budem rád, keď sa tu všetci budú dobre cítiť. Ide o to, aby tu všetci ľudia, ktorí sem prídu, sa dobre cítili a ochutnali dobré vínka. Už na počte asi tak nezáleží, pretože je to osobná vec každého jedného návštevníka. Budem rád, keď príde všetkých 1000, ale tomu neverím. Ďakujem pekne, že ste prišli, chlapci. Príďte častejšie. Počujete, ako to chodí. Keď sa ľudia stretnú, je zábava, je muzika. Takto to chodí na akciách, ktoré sa konajú v Šenkviciach. Aj dnes, Kam za víno v Šenkviciach 2022. Muzička putuje po vinárstvách, je tu fantastická nálada, pije sa vínko a my sa s vami lúčime. A veríme, že ostanete verní slovenskému vínu, že máte radi slovenské víno. Ak sa vám náš podcast páčil, tak dajte nám odber na YouTube alebo nás podporte na Patreone a vychutnávajme si spolu slovenské víno. Pekný deň, večer alebo čokoľvek, čo máte. Na zdravie, ahoj!